Ahoj, vítam ťa v 25. dni aprílovej tvorivej výzvy. Dnešná téma je pravidelný. A musím sa priznať, že napriek tomu, že, a možno práve preto, že tu pravidelne už 25. deň tvorím, tak napriek tomu, že je tá činnosť pravidelná, má to pravidelný rytmus, tak ma to láka skúšať stále nové veci. A dnes som v bode, kedy vôbec nemám predstavu, čo mám tvoriť a vlastne ani nejaká inšpirácia z minulosti neprichádza, pretože keď som hľadala obrázok, ktorý som robila v predošlej výzve, tak tam je prázdno, nič. Tak som si povedala, že možno využijem práve toto prázdno k objavovaniu. Ja vlastne teraz sa hrám s vodou a robím si tu také cestičky. A na tú pravidelnosť som niekde počula také zamyslenie alebo jednu vetu, ktorá možno tiež stojí za úvahu. A je to, že vesmír nemá pravidlá, je pravidelný. Tak. A už včera, keď som tvorila tému hračka, tak vlastne som si uvedomila, že bez pravidelnosti, bez toho, že naše srdce pravidelne bije a že sa pravidelne nadýchujeme, že pravidelne jeme, spíme, že my by sme vlastne bez tej pravidelnosti ani neprežili. A ako to vesmír úžasne zariadil, že vlastne tieto činnosti neovládame. Lebo možno keby to nechal na nás, tak mu do toho kafreme a snažíme sa tam vniesť vlastné rozumy, takže v rámci prežitia náš dých plynie pravidelne a keď sa ho aj snažíme zadržať, tá príroda je silnejšia. Niečo nad nami je silnejšie ako my. Nechala som to zaschnúť, keď vidím, že ešte tu je. Nie je to úplne suché. A jednak aj preto, že som svietila slniečko a asi by to bolo veľmi zle vidieť. Takže teraz už je osvetlenie rovnomerné. Ja som bola v záhrade, takže moje ruky vyzerajú napriek tomu, že som si ich umývala, tak sa ospravedlňujem. No a poďme dokončiť tú tému pravidelný. A
nachystala som si tu akrylové farby a môžeme robiť také pravidelné pohyby, znaky, ktoré som objavila pri pravidelnom napájaní sa alebo skúšaní rôznych techník a teraz ich beriem ako takú moju značku. Je to časť mňa. A to je asi taký odkaz, že tou pravidelnou činnosťou akákoľvek zručnosť, ktorú si vymyslíte, tak ju zvládnete a budete keď sa budete pravidelne venovať čomukoľvek, tak budete o veľa krokov pred tými, ktorí sa tej činnosti nevenovali. Aj táto výzva vlastne je o pravidelnom tvorení. Tvoríme hm, 30 dní, a teda 25, ale plánovaných je 30. A možno je to aj také pozvanie k zamysleniu, ak sa dá tvoríš, alebo si sa inšpiruješ, že budeš tvoriť tých 30 dní. Všimnúť si, čo sa zmenilo, kam ťa táto cesta priviedla. Budem rada, keď mi to aj napíšeš. Tvorenie sa mnou baví, tak pozdieľaj toto video, zostaň so mnou, ešte máme 5 dní tvorenia na vlne, kľudne sa pridaj do skupiny alebo do tvorivého kruhu na vlnách tvorenia, kde zdieľam inšpirácie z ateliéru a my sa stretneme zajtra opäť pri ďalšej téme. Tak, pekný deň. Ahoj.